Požehnané buď meno Hospodinovo od teraz až na veky. Od slnka východu až po západ buď pochválené meno Hospodinovo. Vyvýšený je Hospodin nad všetky národy. Nad nebesá siaha jeho sláva. Kto je ako Hospodin náš Boh na nebi či na zemi? On sídli vysoko a hľadí dolu hlboko. On pozdvihuje z prachu slabého a zo smetiska vyvyšuje chudobného, aby ho usadil medzi kniežata, kniežata svojho ľudu. Neplodnú usadí do domu, ako natešenú matku synov. Haleluja. Amen. Milé sestry a milí bratia, Božie slovo budeme čítať z knihy Sudcov zo 7. kapitoly, 2. verš. Tedy Hospodin riekol Gideonovi, primnoho ľudu je pri tebe, než aby som im vydal Midiancov do rúk. Izrael by sa mohol vyvyšovať nado mňa a povedať, moja moc ma zachránila. Amen. Toľko je slov z písma. Milé sestry a milí bratia, priatelia, každý z nás v živote má nejaké vzorce správania. Alebo nejaké rytmy, ktoré sa u nás opakujú. Či sú dobré, a niekedy môžu byť aj zlé. Niekto ráno vstane, dá si kávu, prečíta noviny, naraňajkuje sa a ide do práce alebo za inými povinnosťami. Možno mladšia generácia, hneď prvá vec, kde si nahmata na stoliku mobil, rýchle prebehne nejakú Instagramovú stenu. Niekto vstane, prečíta si Bibliu, dá si raňajky a proste sú rôzne vzorce. Ale môže to byť aj inak, môže to byť oveľa komplikovanejšie. V manželstve sa môžete pochytiť a potom jeden sa chce zmieriť a ten druhý má vybudované vzorce v sebe, že nechce sa zmieriť a to poznáte, ako to prebieha potom. Alebo sa môže stať, že vždy, keď na niekoho príde niečo veľa, tak sa vzdá. Alebo, a môžeme tam napísať mnoho vecí. Každý človek má v sebe nejaké vzorce, na základe ktorých fungujeme. Prečo o tom hovorím? Pretože náš biblický text je z knihy Sudcov, zo 7. kapitoly. A kniha Sudcov je špecifická v jednej veci. Tá kniha je plná určitých vzorcov, určitých schém konania a správania sa izraelského národa. A tie cykly boli asi takéto. Najprv boli možno hrdí, pyšní a spoliehali sa, že všetko je super. Potom prišiel hriech. Potom hriech ich priviedol do problémov. Potom v problémoch sa začali modliť a prosiť, aby Pán Boh ich vyslobodil. Potom Pán Boh poslal sudcu. Kniha Sudcov hovorí o mnohých sudcov a ten sudca prišiel a vyslobodil ich. Proste urobil niečo úžasné, tak ako budeme počúvať o Gideonovi. A potom oni si žili nejaký čas dobre a potom zase. Začali byť hrdí, pyšní na seba, znovu spadli do hriechu, znovu prosili Pána Boha o pomoc, znovu im poslal sudcu, znovu ich sudca vyslobodil, znovu to chvíľu trvalo a znovu spadli do hriechu. A takto sa cyklili aj v mnohých biblických príbehoch knihe Sudcov. No a ako som už hovoril, Pán Boh im posielal vždy v určitej etape na základe ich prosieb a modlitieb nejakého sudcu. Jeden z nich bol Gideon, ktorý bol tiež povolaný. On ich mal zachrániť. A mal sa stať takým lídrom národa. V knihe Sudcov tam nebolo veľa stabilných lídrov. Každý si v podstate robil, čo chcel. A väčšinou to nebolo dobre. A Gideon bol zrazu povolaný viesť národ. A on sa na to necítil. A mal viesť národ za oslobodenie od Midiancov. Pretože Midianci v tom čase boli ľudia, ktorí ich utláčali. Napríklad v knihe Sudcov 6. kapitole čítame, že kedykoľvek Izraeliti zasiali, čiže niečo začali robiť, prišli Midianci a Amalekovci a synovia východu proti ním, pritiahli a utaborili sa proti ním a zničili úrodu krajiny až tam,
kam sa ide do Gázy a nenechali nejaké potraviny v Izraeli, ani ovce, ani voly, ani osly. To znamená, že oni jednoducho zasiali a potom prišli nepriatelia a to všetko rozbili. V podstate už v zárodku zničili každé dobré dielo. V podstate boli veľmi zlomyselní. Utočili na veľmi citlivé oblasti života. Na živobytie, na niečo, o čo človek potrebuje sa starať. V podstate Midianci im nedovoľovali sa rozvíjať. Nedovolili prinášať ovocie. Proste hneď v úvode to zasekli. A bolo veľmi ťažké hľadať úrodu, keď je to celé sabotované. A tak Izraelci boli zúfali, lebo ak vy priete o úrodu ešte na začiatku, ešte to aj nestihlo vykvitnúť, vy niekde musíte zháňať z obživu. A tak prirodzene sa modlili a prosili, hľadali záchranu. Ale tu treba povedať aj to ešte, že to, prečo sa to mnohokrát dialo, malo dôvod. Sudcov 6.1 to vysvetľuje. Ale Izraelci robili, čo sa nepáčilo Hospodinovi. Hospodin ich vydal na 7 rokov do rúk Midiancov. Takže tu je spomenutý dôvod, prečo vlastne sa oni vo svojom živote trápili, prečo sa veci nemohli rozvíjať, lebo v nich boli určité schémy. A tak 7 rokov sa trápili. Niečo začínali a znovu sa to rozpadlo a nefungovalo to. A bolo to kvôli ich hriechom. Milovníci antiky, ktorí nečítajú Bibliu, ale čítajú staré grécke báje a povesti, tak veľmi dobre poznajú príbeh o Sisyfosovi. Sisyfos to bol taký hrdina, ktorý v nejakom spôsobe oklamal, samozrejme, mytológia bohov a smrť. Tak dostal trest a ten jeho trest bol taký, že poznáte to do kopca, kotúľať balvan. A proste kotúľate, tlačíte to hore a v jednom okamihu si myslíte, že ste tam, vám to spadne a ste dole a naspäť. A to je celoživotný údel. Tak si predstavte tento celoživotný údel, že snažíte a z dole. To je ten známy príbeh z antických bají a povesti. A jeho meno sa stalo symbolom námahavej, ale v podstate zbytočnej práce. Prečo? V tých povestiach a bájach kvôli jeho konaniu. Izraelci tiež zažívali krušné chvíle. Ale zdá sa, že to bol dôsledok ich konania. Tak, ako sa opakuje tá schéma v knihe Sudcov. Platili za svoje hriechy. Keby ste boli nejaký budhista alebo hinduista, tak by ste rozprávali o karme, o tom, že proste karma vás dobehne, ak robíš zlé veci, stanú sa ti zlé veci, ak robíš dobré veci, stanú sa ti dobré veci, a tak ďalej, a tak ďalej. Čiže vlastne všelijaké aj svetové náboženstva, rôzne filozofické systémy túto otázku nejakým spôsobom riešia, a tak ďalej, a tak ďalej. Pán Boh nám niekedy dopraje pozberať úrodu svojich činov. Ale mnohokrát tam nezostane, lebo on chce nás zachrániť. Niekedy možno musíme prechádzať cez krušné chvíle v živote, ktoré sú dôsledkom niečoho, ale Pán Boh na nás nezabúda. Ani na Izraelcov vtedy. Nezabudol na nich. A tak im posiela Gideona. Jeho zápas za vyslobodenie by sa nám zdal, že by mohol byť taký, že sa proste nazbiera obrovská armáda, a proste vyprašia tých Midiancov a jednoducho oslobodia krajinu, konečne budú môcť siať, konečne bude môcť fungovať krajina a tak ďalej. Lenže Pán Boh učí Gideona úplne inému princípu. Milí priateľu, nebude to o tisícoch vojakoch, ale bude to o dôvere vo mňa. O tom bude tvoje víťazstvo v živote. Bude to o dôvere vo mňa, ktorý víťazí, ktorý vyslobodzuje. Gideon, ty si môj nástroj, moja predĺžená ruka, ale víťazstvo spôsobuje Hospodin. A ja som práve čítal ten dnešný text, kde Hospodin riekol Gideon, on už si zberal takú veľkú armádu, tisícky vojakov a zrazu Pán Boh hovorí, primnoho ľudu je pri tebe. Viete, každá armáda zberá všetkých. Mobilizácia, proste všetkých vojakov potrebujú. A Pán Boh hovorí Gideonovi, akože ich máš trošku veľa. Primnoho. A teraz by ste rozmýšľali, že čo, ako, prečo?
A proste tá logika toho, Pán Boh ide ďalej a mu hovorí, no vieš prečo? No preto, lebo Izrael by sa mohol vyvyšovať nado mňa a povedať v jednom okamihu, že moja moc, moja sila, moje schopnosti, moja šikovnosť to spôsobila. A v tej chvíli sa ocitáme na úrovni témy dnešnej nedele, 11. nedele, po Svätej Trojici o pýche, lebo to je celá téma dnešnej nedele. A zrazu Pán Boh mu berie všetko, aby Gideon zostal v podstate sám v tom celom, s minimálnou zostavou vojakov, aby všetká sláva, všetká moc, všetko išlo na Pána Boha. Zobral si tisícky, do vojny išiel z 300. Oproti nemu boli kvanta, hordy. Pán Boh mu vzal silu, moc, trošku ho pokoril, obrazne povedané, aby ho naučil dôverovať sa Hospodinu. Aby jeho srdce nespyšnelo. Aby Gideon mohol spievať vyvyšujem teba, Pane, a nie vyvyšujem seba, Pane. Veľmi dôležité. Počuli sme dnešné evanjelium. Farizej vlastne v tom momente on postavil celú svoju schému na tom, že ako dobre sa vie modliť, ako dobre vie prinášať ofery, desiatky, milodary, ako dobre to vie vo svojom živote. Ale tá jeho zbožnosť ho dovedla k tomu, že sa stal strašne povyšenecký voči tým všetkým ostatným, ktorí neboli ako on. Lebo jeho zbožnosť sa mu zdala najlepšia, jediná a správna. Ale jeho srdce bolo inde a dôsledok toho bol, že vlastne pýcha je vždy začiatkom konca. Keď to človek postaví na sebe, tak sa to zosype. A jeho modlitba v tom texte vlastne nebola vypočutá. Božie kráľovstvo sa nedá budovať na klamstvách. Božie kráľovstvo sa nedá budovať iba na ľudských dároch, ale na pravde a na Bohu. A tak Boh učí Gideona, že Pán Boh vyslobodzuje. Že dôveruj Gideon vo mňa, nech príde čokoľvek. Toto bude iný boj. Možno Gideon išiel na to prirodzené ľudsky, čo najviac ľudí na svoju stranu a poďme to vybojovať. Zrazu úplne iná cesta. Úplne iná cesta. Viete, ako vyzerala záchrana v jednom momente? Oni Gideonovci sa tak nejak rozostavili okolo tábora Midiancov a začali trúbiť a vydávať všelijaké zvuky. A tam je napísané, kým oni trúbili na 300 trúbach, Hospodin obrátil v celom tábore meč jedného proti druhému. Si neviete ani predstaviť. Oni trúbili, to bol ich boj, ich bojový nástroj, bola chvála, bola hudba, ktorou vyvýšili Hospodina. Boli hudobné nástroje, bol tam hluk trúby a to spôsobilo to. A Pán Boh tam ešte obrátil, že vlastne ich nepriatelia sa v podstate vysekali medzi sebou. Pozabíjali medzi sebou. Úplne fascinujúci príbeh. A stále tu znie ten text, že Gideon, je dôležité, aby si uvedomil, že toto je moje dielo. A ty si jeho súčasťou. A tak môže sa stať, že aj my sa môžeme možno cítiť desi diskomfortne v službe, v živote, vo vzťahoch. Hľadáme možno, že nejakého záchrancu, vysloboditeľa z rúk. Každý má svojho Midianca. Hľadáme Gideona. A nevždy je to jednoduché. Pán Boh rôznymi spôsobmi zachraňuje ľudí. Tu na v tej starej zmluve to bol Gideon, ktorý bol Božím nástrojom. Ale to bolo tam, pre izraelský národ. Vtedy. Ale čo s nami? O niekoľko tisíc rokov neskôr. Pretože si môžeme povedať, že Gideonov príbeh je inšpiratívny príbeh. A môžeme si zobrať nejaké aplikácie, Pán Boh pomohol jemu, teda asi Pán Boh pomôže aj nám. A je to tak. Ale ako Pán Boh pomáha z našich zajatí, útlakov, problémov, starosti, možno aj zo zlých vzorcov správania, zo všetkého, čo človek prežíva, každý z nás, vrátane mňa, všetkých nás. Čo nás toho vyťahne? Je to moja sila, moje schopnosti? Príbeh Biblie hovorí, že našim vysloboditeľom je iný Gideon. Jeho meno je Ježiš Kristus, ktorý zvíťazil nie mocou a silou, ale svojou smrťou na Golgotskom kríži. A potom vzkriesením. On je náš hrdina,
ktorý zostal sám v zápase. Gideon mal v určitom momente 300 verných. Pán Ježiš mal tiež niekoľkých. Spali. Potom utiekli. Potom sa k nemu nepriznali. Ale otec bol s ním. A to stačí. Otec bol s ním. A to stačí. Aj keď musel trpieť. Nie za svoje hriechy. Za moje. Za mňa. Za teba. A keď bol pochovaný a zdalo sa v určitému chvíli, že proste všetko sa zosypalo. Ale otec ho skriesil na tretí deň. A skrze neho prišlo vyslobodenie a záchrana pre všetkých, aj pre všetky naše zlé vzorce. Zo všetkých starostí, zo všetkej aj pýchy on vyslobodzuje a uzdravuje. Bol som včera na svadbe na východnom Slovensku, som sobášil v rodine a cestou, keď som išiel, tak Prešove sú také billboardy okolo cesty a na jednom z nich to sú prešovské misie v katolíckej cirkvi, také misijné podujatia a verši, ktorý je proste na hlavnej ceste, je iba jeden. Jeho krvavé rany vás uzdravili. To je prešovské misie, heslo týchto dní. Áno. Jeho krvavé rany. Jeho krvavé rany. On zaplatil. A to, čo vlastne človek môže v tej chvíli urobiť, je iba povedať Bohu, Pane, tu je môj život, toto sú všetko Midianci, všetko, čo zápasím, toto sú moje chyby, s ktorými sa neviem vymotať, toto je môj boj, neviem si pomôcť, ale viem, že ty si víťaz, že ty si porazil všetkých nepriateľov, porazil si všetko. A že to znamená, že si zomrel aj za mňa a ty si môj vysloboditeľ, ty zo mňa snímaš moje bremeno a vyvyšujem teba, Pane. Tvoje meno nad každé meno. A tak čokoľvek tlačí, potrebujem ísť k nemu. Tak ho aj pani farárka Lenka to spomenula. Ísť k nemu. K Ježišovi. A existujú možno aj také praktické veci. Častokrát používam v takých zložitých situáciách, keď človek sa cíti pod všelijakým tlakom, zápasom, tak existuje taký veľmi zaujímavá taká schéma z takých 5 bodov, ktorú častokrát tak robievam a si to napíšem celé, že prvé je, čo sa stalo. Si pomenujem danú vec, ktorej prežívam zápas. Druhé, čo cítim? Čo to vo mne vyvoláva? Tretie, aký príbeh si začínam rozprávať? Na základe toho, čo sa stalo a čo cítim. Po štvrté, ale čo hovorí Evangelium? Čo hovorí Evangelium? A po piaté, aké proti môjmu inštinktu konanie je potrebné? 5 jednoduchých vecí, ktoré úplne vás prefokusujú z toho, aby ste jednoducho nasmerovali svoj život ku Kristovi a ste vedeli, že On je váš vysloboditeľ. Milé sestry, milí bratia, Pán Boh je s nami. V Žalme 23. sa píše, len dobrota a milosť budete sprevádzať. Len dobrota a milosť. Pozrite na ľudský život a fú, ale to platí. Len dobrota a milosť. A dlhé dni budem bývať v dome Hospodinovom. Pán Boh neodchádza, ani ty neodchádzaj, On je verný. S ním môžeme vybojovať všetky boje. Ja to trošku rozprávam Gideonovi, to bola vlastne téma aj dorastového tábora. Dorastového mládežického tábora. A mali jednoduché heslo iba, vykroč. Presne tak, ako je slovo pre náš zbor na tento rok. Slovo, ktoré nás pozbudzuje, aby sme kdekoľvek v nejakej dôležitej oblasti, ktorá je potrebná, aby sme vykročili ku Kristovi a za Kristom. A mi sa veľmi páči, potom Týmka mala také svedectvo tam na tábore a ona povedala takú krásnu vetu, že vlastne nielen vykročiť, ale aj kráčať. Nielen vykročiť, ale aj kráčať za ním. A s ním víťazíme. Neopustí a nezanechá ťa. A na záver, môj obľúbený kazateľ, spisovateľ Rich Villodas vydal takú jednu knihu teraz nedávno a bol v americkej televízii ABC. A proste na záver sa ho redaktorka iba opýtala, že povedzte nám pre všetkých poslucháčov, ktorí sledujú televíziu ABC, že
nejaké povzbudenie, ste duchovná autorita. Niečo nám povedzte. A on povedal 4 výroky. Veľmi jednoduché. 4 výroky hovorí, ktoré hovorí Pán Boh ku nám. Ten prvý bol I love you, že mám ťa rád. Ten druhý, don't be afraid, neboj sa. Tretí, I am with you, som s tebou. A štvrtý, you can come home, môžeš prísť domov. A to bolo jeho povzbudenie na záver. A tak som si uvedomil, že aké jednoduché a aké jasné. Nech si kdekoľvek, nech čokoľvek prežívame, nech čímkoľvek žijeme, platia tie 4 veci. Pán Boh ťa má rád, nech ti hovorí čokoľvek, ktokoľvek. Pán Boh ťa má rád. To druhé, neboj sa. Nech kráčaš cez čokoľvek. To tretie, on je s nami. Je s tebou tam, kde si. A to štvrté, vždy môžeš prísť domov. Vždy môžeš prísť a vrátiť sa k nemu. On je ako ten otec, ktorý hľadá svoje deti. Aj svojich mladších synov a céry, ktorí utekli a sú stratení vo svete. A on ich očakáva. Ale očakáva aj tých starších svojich synov a céry, ktorí sú tvrdo pre neho pracujú a nemajú radosť, život v sebe. Aj tých volá. Každý môžeš prísť domov. Lebo ťa má rád, lebo je s tebou, preto sa nemusíš báť. Primnoho je pri tebe. Ty a Boh si vždy vo väčšine. Amen. Chvíľočku nechajme, nech to, čo sme počuli, trošku rezonuje v našich srdciach, myšlienkach a potom ja sa budem modliť. Pane, sme tu pred Tvojou tvárou, prišli sme domov, ku Tebe. Toto je náš duchovný domov. Toto je miesto, kde Teba poznávame, kde Ty kalibruješ naše životy, kde Ty pretváraš naše myšlienky, naše srdcia, naše postoje, uzdravuješ nás, povzbudzuješ, posilňuješ a učíš nás, že sa máme vždy a najviac a primárne spoliehať na Teba, dôverovať Tebe. A tak Ti ďakujeme, že tu sme, že môžeme tu byť, že môžeme počúvať Tvoje slovo, že môžeme Ti spievať chvály, že môžeme sa modliť, že môžeme prinášať to, čo máme na srdci. Lebo vieme, že Tvoje krvavé rány nás uzdravili. A Ty si zaplatil dostatočne za to, aby sme žili v slobode a v pokoji a v nádeji. Tak sa Ti odovzdávam iba toto ráno. Sme tu, Pane. So všetkým, čo žijeme. A tak aj v tejto chvíli Ti ďakujeme, že sme aj minulý týždeň mohli do Tvojich rúk aj v krste svetom vložiť Tea Štepánka. Tak požehnaj aj jeho, požehnaj jeho rodičov, rodinu, tých všetkých, ktorí na ňom myslia, ktorí sa z neho tešia. Nech naozaj je takým dobrým Tvojim následovníkom, aby aj on od malička čerpal od Teba požehnanie. Sme tiež, Pane, pred Tvojou tvárou, so snúbencami, dnes už novou manželmi, Evičkou Celisovou a včera ešte Samuelom Kozárikom, ktorí si povedali svoje áno a začali takú novú cestu v živote. Lebo, Pane, naozaj dvaja sa majú lepšie ako jeden. A kráčať s Tebou je lepšie ako všetko ostatné. Tak ich tak požehnávaj, obidvoch, ich manželstve, na ich cestách života. Prosíme, aby si požehnal všetkých pozostalých po Dušanovi Kmeťovi v Rajci, aby si aj ich posilnil, povzbudil, dal všetkým nádej vo večnosť a vo skriesenie. Myslíme na chorých, hľadajúcich, utrápených ďalších. Myslíme na všetkých, ktorí ťa potrebujú, aby ťa našli. Pane, príď. Čakáme ťa aj dnes. Ďakujeme Ti a spoločne k Tebe voláme. Otče náš, ktorý si v nebesiach,
posväť sa meno Tvoje, príď kráľovstvo Tvoje, buď vôľa Tvoja, ako v nebi, tak i na zemi. Chlieb náš každodenný daj nám dnes a odpúsť nám viny naše, ako aj my odpúšťame viníkom svojim. I neuved nás do pokušenia, ale zbav nás zlého, lebo Tvoje je kráľovstvo i moc i sláva na veky. Amen. Sláva Bohu Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bola na počiatku, i teraz, i vždycky, i na veky vekov. Amen.